Tak a pokračujeme od tej pôdy, ďakujeme. No nemôžeme pokračovať pôdy, pretože pôda nie je začiatok. Voda musí byť kyslá. Začiatok sú úplne na začiatku sú semiačka, ale ešte predtým ako si kúpiš semiačka, ešte predtým ako si kúpiš semiačka, tak musíte zájsť do Bratislavy na autobusy v žltom expresi. Za 10 €. Nie, 2 € stojí až 40 batožina, však čo my berieme 300 kg. To stačí bez batožiny, čiže na 2 € študentský núk, že máte krátko cvičím na myšelinkách. No a ten chodí... Už keď cvičíme, Mik, jak sa volá ten kojot v Mikmikovi? Kojot v Mikmikovi sa volá Zlý Ujo a Mikmik sa volá Mik. No a dovolím sa povedať, že Žltý express chodí každú hodinu z Nitry. Áno, a prerušujem. Ten Žltý express, to je dôležitá vec pri pestovaní toho, keď neviete takéto údaje, hlavne pre ľudí z východného Slovenska, no nepestujte ani radšej, keď to neviete takéto veci, hej, to je dôležitá vec. No, a už pokračujeme my ďalej, hej. No, takže dajme tomu, že už sme sa dostali do Bratislavy. No. Musíme myslieť na to, že kedy pôjdeme naspäť. Aj na stanici, áno, aj na spínenie každú hodinu, aj to vieme, aj na stanici vystúpime. Áno. No to máte pravdu. No a nasadneme na stanici na 206 autobus, ktorá nás posvete pri Slovenskú akadémiu vied. Tam zavolám svojmu kamarádovi, ten mi prinesie 1 gram alebo 2 gramy, kúpim si ganžu, odletím na prvom autobuse do Nitry a mám ganžu. Semiačka však. Je semiačka, hovorím. Ja som už hovoril o hotovom produkte. Je semiačka, tak to sa musíte zostať na Bajkalsku, ale na Bajkalsku je Grow Shop SK, tam sa dajú skúpiť semiačka, keď to nie je najlepší Grow Shop na Slovensku, lebo Biohov je ešte lepší. Oni majú peknú webovú stránku s plešovou prezentáciou. Toto bolo aj včera, to si pamätám. No, pokračujte. Chcem povedať, že v Grow Shope si môžete objednať katalógov, dvaja predavači, jeden je taký vymletiek, bačovku vchodí, druhý hotový, takže na katalógu naštudované má trošku. No a máme teraz na začiatek odrodu. Napríklad, dajme tomu, že sensisys.com, oni majú také outdoor a indoor mixy 25 semiačok za nejakých 40 € a za 25 semiačok a z toho máš 12, dajme tomu samičiek, pri dobrom šťastí. No viete, tam to my nepestujeme, to je pochodíme. No a kúpili sme si feminizované semiačka, aby sme mali na samičky. Ešte tak 60 € White Widow, 5 semiačková. No a to keď dojdem už, má White Widow. To si objedná od toho vyvoleného predavača, tam húli aj pred pultom, za pultom, v pulte, medzi pultom, na mixážnom pulte, za mixážnom DJ Šuvík, kokos, DJ Triezvy. Čo dneska hral? No povie. No a už som ti kúpil akože od toho vyvoleného. Už aj 3-krát, no. Máme toľko tej semáčok, že... Ale platil som len raz kokotovi. No. Keď je vyhulený, tak si neuvedomil, no pomene. No, dal som mu 50 €, nie kokos. Áno, takže prerušujeme vysielanie s reklamou. Ďakujeme.